na tohto videa. Toto je začiatok videa. Pušujem Prestige 1 na brawleroch. Pušujeme najbližšieho brawlera k Prestige 1, čiže 850 Piper. Tuj. Hej, takže... Oh my god. Takže tak nejak. Oh goddamn. He's cooked. Som ja. Prečo vyšla po mne? To je jedno. To je začiatok našej journey. No nič, bude to dlho trvať. Ja som zase dal tú retardovanú mapu tupú. Ja zabij mapu. Ďakujem. No nič, prežil som. Let's go. Prvým prejsť do top 4 a zmeniť mapu. Napíšte mi komentár, aký máte názor na tento Prestige Ranked System. Lupla. Top 4, let's go guys. Lupiem. Bum. Nechaj ma. Nevadí. Podľa mňa s Winstreakom to bude úplne... Ten April Fools není tough. A inak tie ruky nás sa zabudla, ale to má schvál tak. A mohlo odkiaľ nakerelné. Takže mám momentálne 12 prestíží. A mám v pláne pustiť 20. 8 prestíží. To video bude fakt dlhé, nechajte ma variť. Osvajím sa, keď budem 900. Takže chat, mám pocit, že jednu výhru od 900. Sú top 3, takže musím load skin, quiz! My sa vyfajte a mám tu loky. A keď som pôjde, som kúpil. Choď do mňa. Áno. Mám baklet. Zvládol som to. Alebo aj ne. Nevadí, čo tu dáme. Tu dáme čiet. Zajtra. Pre vás dneska. V deň vydania už tu bude ten QR kód niekde, hej. A viete čo, dáme ho až na koniec, takže... Lebo šniky migibik. Takže... normálne... Hej... 10. výročie Brawl Stars emote giveaway. Lebo však volá mi Filip Jánoš. Nevolaj mi Filip Jánoš. Filip Jánoš mi volá. Nevolaj. Filip. Ja to sedem, chat. Možno to je ono, chat. 900. Loki celkom rýchlo. Čakal som, že to bude tak rýchle. Takže, I guess pomená to. 1000. Uzvem sa vám tu 950, lebo ty ma ohajatá u mňa. Jedna hra o 950. Dáme to už. Už to dotiahnem do cieľa. A ešte som si spomenul. Ich bude asi tak ešte traja. Pušujem Piper. Zajtra pušujem ešte. Dneska pušnem niečo na toho Bula. Zajtra pre vás dneska som pušoval. Pušujem ona. Nejaké tie prestíže. A zajtra večer alebo na obed, to už večer na obed. Hej, jedno.
Damn. Z časti to máme lowkey vyhraté, no neviem. No nič, moje im je tragedicky. Ale leba. Poď preč do mňa, satan. Okej, bro. Môžem sa vzdať. No nič, Loki, no ja nemôžem to prehrať už. Čo mi šíbe? Dobre, Brock. What a predict! What a skip the hit? Ale ja chcem vidieť potom strašne staty. Môj damage bude insane. Ježiš, čo som spravil? Nice! Teraz sme túto hru vyhrali. Čo znamená 950 na Piper. Let's go. Počkaj, možno invite ten kamarátov. Vydrž. A púšťame to možno s ním. Ok, chat. Je tu posledný milník, ktorý nás čaká. A to je 1000 na Piperke. Ja sa nazvem, keď budem mať 1000 na Piperke. Čauko. Takže posledná hra z Piper. 8 trofej. To je top 3 v solo showdown. Ja to asi prekempím, hej? Že bude to kempiace hra. To dalo zmysel. Ja tu sa zaknem do tohto kríku. A už nevylezem v živote. Takto, čauky, mňauky a už nevylezem. Už asi 2-krát som tu mal to prvé miesto. Ne, že prvé miesto, že jeden win mi chýbal. Jediný win mi chýbal. A posral som to. A nechcem to posrať znovu. Takže load skin a neposrať to. Tretie miesto, kľudne štvrté lowky. Ja mám win streak, myslím, takže štvrté by mi stačilo aj. Kam beží ten mago? Ja ho nechám variť, len nech ma nezabije. Ďakuje. Nie. Dobre. Díky. Jo, inak som ticho len kvôli tomu, že sa strašne bojím, že to prehrám znovu, hej. 13. Čo si sa posral? Luky štvrté by možno aj stačilo. Sa posral. Let's go. Vyšuj mi lak. Prečo po mne ide? Prečo po mne? Vysvetli jeho myšlienkové pochody. Yes! Je tam chat. The Sniper. Nová prestíž. Jo, keby ste sa pýtali, kvôli tomu, že natáčam. Let's go. Vôbec to nie je lucky. Ďalší bude búľ, ďalší bude búľ.
Takže, čaute ľudia, ja vás vítam do videa. Vlastne, ja toto voice overujem kvôli tomu, že som zabudol zapnúť nahrávanie počas toho, čo som pušala na 980. A zabudol som nahrať ešte aj zvuk pri tomto klipe, ktorý práve tu vidíte. Plus som mal menší problém kvôli tomu, že mi nešiel nejaký PR a kvôli tomu mi vlastne aj tú ďalšiu hru nezaznamenalo, by mi úplne kršil mobil a zase som to zabudol zapnúť, debil. Takže na konci tohto voiceoveru budete vidieť, hej, mám tam dôkaz, ako som ho púšol toho bula na 1000 pohárkov a vlastne potom to bude ešte pár. Mám v pláne pušnúť Maxku, tu mám nejak na 600 niečo. Potom mám ešte El Prima na 660. A potom vlastne absolútne neviem už čo budem pušať, ale chcem to vydať čo najskorej. To video, hej, vidíte toto systémové PR nereaguje, neviem čo to znamená. Tuto vlastne na tomto kanáli máme teraz momentálne nejak 163 odberov. Takže mohli by ste dať lowkey ten subscribe, hej. Veľmi by vám to potešilo, veľmi by mi to pomohlo. A vidíte, zase systémové PR nereaguje. Ja toto vypnem, túto Mendinu. A vlastne nevypnem, lebo uvidíte, čo sa stane. A bum. Takže takto nejak to vyzeralo. Vlastne jediné, čo ma trošku mrzí, že nemám tú poslednú hru, jak som to pušol a že nemám svoju reakciu. Ale tu máte takto pekne obrázok. Hej. Zvládol som to, pušol som to a ideme na Maxku.